Ešte predtým, ako začneš pozerať toto video, daj odber a urobíš radosť tisícom malým mravčekom, ktorým následne vylejem na zem malinovku. Že by znovu autentická chvíľka? Nie. Ty, a tak mi napadlo. Počúvaj ma. Jak tu hrám toľko ten Minecraft? Čo keby si začnem znova natáčať na YouTube? No, presne. Really? Čo? Však som bol dobrý. Že by som sa znova vrátil? Je to vôbec možné? Rečová rozcvička. Už nás ešte pre moderátorov. To je presne pre mňa. Mo, ma, me, mi, mo, mu. Mami, babi. Mám, nemám. Mám rada ráno ponorené v spánku. Papapapakeno, to je jak som dal. Tamten den. Lalalalera. Topo tapa tepe tipu tupu. Toti tato tato vatke tatika. Glogloglogloria. Tadá, tram tadá. Na pi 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 pi. Kač, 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 kač. Na tu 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 tu. Brku, brku. Ah, no sa to je. Cuink. Čo? Nevadí. Klepiti, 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 klep. Fakt sú dobre. Klepiti, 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 klep. To je ono. Čiča, švan, ča, ča, čoro, vtf. Čiča, čvan, ča, čo... Čiča, čvan, ča, ro, čo, čovičková, češetka. To je jedno. Čistý, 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 činčilovičak piec. Ho, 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 stojíme sa nad vodou. Zozu, Jano, Júla, Ivo, Éva, Óľa, Šašo. Bim, bam, bom, bum, bác, hau, mau, zývanie. Zývanie spojené s pojím ohlisku. A to akože, jak mám? Dobre, asi je. Vibrovanie perami. Sielnič. Žúvanie z predstavu jedla. To dám. To je všetko? To už akože môžem ich natáčať? Tak poďme na to. Takže čau mňa bav ľudia, ja som Davidko z budúcnosti a vítam vás u ďalšieho videa. Počkať, veď vy vlastne neviete, kto ja som. To je zlé, to nie tak som opravdu. Totiž to... Dore mi fasol lo mi fo, sedela som na to byto. To je, ak som dal. Bude to Minecraft trošku netradične, totiž to... Momentikom ja sa prepnem. Takto, F5-kou. Super, okej, som tam. Okej. Dobre, takže čau vám ľudia a... Čo som to chcel? Ja aj napiel, ja som tak chcel. Takže... Ty, ja som toto pozrel normálne, je toto možné, je toto možné. To nemôžem proste povedať, že dobrý deň. Fak, ja sa na to môžem akože... Kamo, prosím, už to teraz musím povedať dobre. Aha, hra, super. Ja keď zvedám teraz, ja končím, vypínam notebook, idem preč, idem cvičiť, idem cvičiť, skôr čo spravím. Fakt, posledný pokus, už keď sa mi to teraz nepodarí, končím. To je zlé? Bože, končím. Fakt. Kamo, naozaj, toto už, mňa už to nebaví normálne. 14. krát a furt nič. Že by na 15. pokus? Čau mňa bav ľudia, ja som Davidko z budúcnosti a vítam vás u ďalšieho videa. Počkať, veď vy vlastne neviete, kto som. Takže dovolte mi, aby som vás prevedol mojou krátkou minulosťou, totiž to od mojich posledných videí sa toho celkom dosť zmenilo. Názov nášho kanálu je Žalobinská trojka, takže to znamená, že tam budeme viacerí, tak aj tam viacerí budeme tam štyria. Áno, ako ste mohli vidieť, Žalobinská trojka, budeme tam štyria. A nielen to, a mnoho ďalších vecí, ktoré boli v mojej histórii, si môžete samozrejme pozrieť na mojom YouTube kanále, tie YouTube videá tam sú stále. Nemám ich v pláne mazať, totiž to aspoň sa na to môžem hoci kedy zasmiať, že som to stváral. A vy si môžete kľudne pozrieť, nemáte, klikajte na môj kanál, pozrite si ich, zasmiejte sa. Ako som, tak ako som sa zasmial ja pred pár dňami. Ale dnešnou témou asi nebude moja história ani nič podobné. Dnešnou témou bude vlastne to, čo vidíte na svojich trajších obrazovkách, a to je Minecraft. Áno, bude to síce seriá z Minecraftu, ale začne trošku ináč, ako si zvyknutý, totižto. Keď si tu nazapnem svoj hotbar, tak môžete vidieť, že som si niečo malo nahral za kamerou. Môžete si všimnúť, mám tu kamenné nástroje, mám tu ironovú motičku. A nie len to, mám tu nejaké už základné farmy, aby sme sa nezdržiavali. Mám tu farmu na vid napríklad, mám tu farmu na mrkvičky, krásne. Presne rozpestovanú. A ešte predtým som našiel aj jeden melón v jednom vraku lodi.
takto. A okrem toho mám tu ešte ten menší domček, ktorý som si postavil na to, aby som mohol prežiť útoky okolo idúcich monštier. Ale okrem tohto menšieho domčeka, tu mám ešte... To nie je moje. Okrem tohto menšieho domčeka mám tu ešte jeden menší domček, ktorý vám hneď ukážem. Oh. Tak je trošku väčší. OK, dobre, takže nadviažem na to, čo som povedal na začiatku. A to je to, že táto séria začne trošku inač. A to je z tohto dôvodu, že je tu už niečo viacej nahraté na tom serveri, pretože tento server už má vyše roka a pol. Tuším, je to rok a 3/4 roka presne. Dobre, zakoníme to na cca 2 roky. Približne. Je to môj multiplayerový server, na ktorom som hrával. Keď sa to hrám s kamarátmi. No, hej, s kamarátmi. Ale čo sem tam hrával, veď teraz to hrám deň čo noc. Hej, deň čo noc. Odkedy je tá pandémia, čo vám budem klamať. Tak preto som sa rozhodol, že začnem možno aj natočať na tento YouTube, keď hrám toľko ten Minecraft a trávim tu tak veľa času, doslova to mania, čo mi zavislačím tu. Opäť tom samozrejme aj cvičím, udržiavam sa v zdravej forme, samozrejme. Ale aby som vás trošku uvedal do tejto série, tak musí to nejak začať, viete, aby to nevyzeralo takto, že som sa zrazu tu napripojil a je tu niečo neuveriteľne postavené a nikto mi neverí, čo to je a tak ďalej. Tak to musím nejak uviesť, tak to máte také trošku zostrihané. Ale ešte, aby som vám trošku dostal do obrazu, tak to spravím takto, že si zvolím, zapnem spektátora a poukazujem vám v časti všetko, skoro všetko, čo na tomto serveri bolo postavené, vybudované, samozrejme z takých tých základných fariem, automatických fariem a tak ďalej. A popri tom vám ešte budem rozprávať, ukážem vám aj tento môj dom alebo moje sídlo, nazvime to moje sídlo, možno, že tam to bude nejaké mesto a tak ďalej. Takže ja to nebudem už zdržiavať a poďme na to. Je dôležité porozumieť, že všetko, čo za chvíľku uvidíte, je postavené v hracom mode Survival. Takže prvou vecou, ktorú vám ukážem na tomto serveri, tak to je tá vec, o ktorej teraz celú dobu behám už asi neviem koľko minút, alebo hodín možno. Ťažko povedať. Áno, hodín, pretože som to začal 15 krát a za každým som sa zakoktal. A to je moje sídlo, takže ja vám to takto narýchlo ukážem iba zatiaľ zvonku, ale ako môžete vidieť, ani to sídlo ešte nedostane, takže určite sa nemusíte bať, že prídete o neskutočnú množstvo stavie, pretože ja ešte toľko veci postavím, že sa na to budete kúkať. Jak... Dobre, to je... No, takže ja vám ho ukážem iba takto zvonku, potom na konci sa možno ešte vrátim a ukážem vám interiér toho domu, pretože on je skôr celkom premakaný znútra ako zvonku, ale aj zvonku to vyzerá. Teraz je tu ináč čerstvo nová postavená moja stavba, to je tento vodopád, ktorý bude aj pravdepodobne na hľadiaku tohto videa. Česky, hezky, povedzeno, neviem česky, nevadí. Ja mluvím po poľsku vieci. Takže, toto je moje sídlo, takto vám ho tu rýchlo preletím, možno trošku spomalím. Ako hovorím, detaily si možno potom pozrieme ešte na konci tohto videa, sa k tomu vrátime. Takže, ďalšou vecou, ktorá sa nachádza tu na mojom rajone, tak je tento, alebo táto majina, kde chodím kopať, samozrejme brenčmajnovať. Tiež to je takto iba zľahka nadizajnované. A taktiež to budeme ešte upgradovať. Môžem tu takto zaletieť dole, aby ste to trošku videli. Proste klasické chodby, čo tu mám vykopané a dole to je také ešte jednoduché maličké. Časom to budeme zveľaďovať, zväčšovať. Takže nebojte sa, všetko bude OK. No a to by bolo tuším asi takto z môjho sídla všetko. Potom tu mám samozrejme základné farmy, nejaké na, ktoré som tu mal napríklad, ako napríklad farmu na kravy, farmu na vlnu, konkrétne, nie na ovce, na vlnu. A toto je farma na stejky. A tak ďalej, potom tu mám ešte nejaké tie basic farmy na základné potraviny, ako je mrkva, zemiaky, repa, bambus, no bambus nie potravina, nevadí, vid. No a plus mám všetky druhý strom, ale to mám potom v sklade, automatický sklad a to vám samozrejme potom ukážem ešte na konci tohto videa aj počas tejto celej série, keďže budeme tu natráviť dosť veľa času. A teraz sa môžeme vrhnúť na ďalšiu vec, ktorú máme na tomto serveri. Tak ďalšiu vec, ktorú máme tu na tomto serveri je Guardian farma, alebo respektíve povedzme tomu, že farma na Prismarin bloky. Nie je to automatická farma, je to apkovacia farma, ale vyzerá nejak takto, tiež je úplne iba zapojená, vykopaná, proste je funkčná, ale momentálne je nadizajnovaná, takže aj tomuto sa môžeme kľudne venovať, že ako som už vravil predtým, v Minecrafte je stále čo robiť aj v tejto sérii, budem mať celkom dosť toho, čo robiť, ako keď sa tak pozriem späť na svoje projekty, ktoré som nedokončil, tak
je tu fakt čo robiť. Len akurát ide o to, že je to už začaté, nie je to úplne od tej takzvanej nuly. Táto časť videa, ktorú ste práve videli, bola začaná medzi prvými zo všetkých nepodarených videí, preto je taká suchšia. Momentálne sme pri ďalšej farme tohto serveru a to je Iron Golem Farma. Kto z vás aspoň trošku sleduje československý YouTube, tak určite vie, od koho túto farmu máme, ale ja to neviem rozprávať, tak si to môžete tipnúť. Opäť táto farma nie je nadizajnovaná. Hádajte, či je to je chyba. No, samozrejme moja. Vidíš to? Technickú časť tejto farmy, alebo všetkých farm na tomto serveru stával jeden hráč, nemenovaný. A mne zostal ten dizajn, lenže ja ako si s tým dizajnom trošku meškám na všetkých farmách. On postavil technickú časť, ja dizajn som nepostavil. Výborne. Môžeme ísť ďalej. Tentokrát sme pri ďalšej farme, ktorá už nie je aktuálna. Tým nie je aktuálna sama na mysli toho, že nie je sprístupnená ostatným hráčom tohto serveru, respektíve nie je sprístupnená verejnosti a podobne. Ale musel som ju sem ukázať, pretože bola jednou z prvých XP farm na tomto serveri. Ale je dôležité podotknúť, že na tejto farme som sa nejako nepodielal, ani som ju nedizajnoval, ani som to neobjavil, ani som to nezapojil. Takže všetko, čo tu na vidíte, nie je moje dielo. Je to inak farma na Cave Spiderov, ak by ste nevedeli. Takto si ju narýchlo preletíme a odtiaľ to všetko a môžeme sa presunúť k ďalšej farme. Ak ste túto časť videa vydržali pozrieť celú bez pretočenia, máte u mňa jedno veľké bezvýznamné plus. Ale aby sme to teraz vykompenzovali, musíme niekde trochu zrýchliť. Asi nebol najlepší nápad a radšej to vrátime do pôvodného stavu. Sme tu pri ďalšom videu? Moment, my sme stále v tom istom videu. Sme tu pri ďalšej farme? Áno, jedna z mála farm na tomto serveri, ktorá je nadizajnovaná. Ako si môžete všimnúť, táto farma bude pokrytá takzvanou kupolou, ktorá je dokončená z jednej štvrtiny, totiž to došlo sklo. Tá kupola bude zahrňovať akýsi shield nejakého Witchera, totiž to, keďže je to tá Witch Farma, no tak nech to je trošku tak tematické, tak všetky tie budovy, ktoré sú budovy, no ich sú strašne veľa, všetky tie stavby, ktoré tu sú, tak majú zvýrazňovať všetko takéto magické, no akože aj tento portál je magický, to tam bude nejaký ten kvázi štít, nejaká magická bariéra, no a potom klasický Witcherov domček. No, z čoho sa skladá táto farma? Táto farma sa skladá z takýchto častí, ako je napríklad apkovacia plošinka tamto hore, plus táto chalúbka, ktorá vnútri v sebe obsahuje črevá farmy. Áno, črevá farmy, počujete správne. Keď tu na takto vletím dovnútra, tak vidíte tú redstoneovú časť, kde sa môžu spawnovať víčky. Plus, keď pôjdem ešte nižšie, tak tu na je tá zabíjacia časť, ale to si ukážeme za chvíľku. Zvonku je to čisto iba viac menej obal tejto farmy, je to chalúbka, že by to bolo trošku tematické, že by to nebolo len také hnusné, kockaté a neviem, čo tak sme tu spravili. Spravil som tú menšiu chalúbku. Týmto sa môžem pochváliť, že toto som robil sám. Plus tu na všade naokolo bola voda, bol to močiar, ale ja som si dal tú veľkú prácu a všetko som to vysúšil poctivo sám. Dobre, ja som to nesúšil, sušil to nemenovaná osoba. Dobre, keď zaletím takto tu na trošku nižšie, tak môžeme vidieť výťah, ktorý nás vyvezie až na vrch avkovacie plošinky. Potom tu nám môžeme vidieť zabíjací mechanizmus na víčky, pod ktorým sú samozrejme hopre, ktoré vedú všetky dropy z víčiek do našeho automatického skladu, ktorý je následne nižšie. Tu na je obrovský sklad, kde vlastne, a tu na vlastne môžem si zatúť aj survival, keď ak. Takže je tu obrovský sklad, podľa toho, čo je tu na zemi, tak to značí to, čo je vlastne v tých šestkách. Takže tu na bude glowstone, tu na je redstone, tam je to biele, takže to má značiť to, že tu nie je absolútne nič. Tu na je to rúžové. Len tak pre zaujímavosť, to je fialové. Takže tu na sú spider eye. Tu na máme sklo, takže tu na budú sklenené chraštičky. Tu na je drevo, takže tu sú tyčky. Potom tu je plus cukor, je to biele. A toto má zvýrazňovať gunpowder. Zaujíma vás, prečo som si vykonkrýt nazval toto? Pozrite si menšiu ukážku z vystrihnutého videa. Tu na sa nachádza glowstone. Tu na je sivý konkrét, ktorý má znázorňovať i gunpowder. Že jak? Nie, toto, to prvé ešte raz. Tu na sa nachádza glowstone. Tu na je skrať to. Tu na je sivý. Ešte. Sivý. To je ono.
Sivi koko. No, dokonči to. Koko. Tada, tram tada. Sivi koko. Tada. Sivi koko. Sivi koko. Tada. Sivi koko. Takže, to je kompletný sklad tejto farmy, sú všetky dropy, čo padajú z výčiek. A plus je tu ešte jedna vychytávka, pretože na severi treba chodiť spať, samozrejme. Tak keď je niekto v tejto farme a nemá pri sebe posteľ, môže si tu na krásne otvoriť tajnú chodbu, ktorú som taktiež samozrejme urobil ja, určite. A tu na vnútri máte posteľ, môže sa tu vyspať kedykoľvek a je to tu úplne luxury life. Dobre. A to je k tejto farme asi všetko. Môžeme ísť ďalej. Takže nachádzame sa tu pri ďalšej celkom zaujímavej veci, ktorá je na tomto serveri a to je End. Wow, lebo End nemá absolútne nikto na svojom serveri. Však už mi daj pokoj, tento End je celkom zaujímavý a je tu dosť vecí, ktoré je potrebné ukázať. Hej? Takže hneď z začiatku vám ukážem, v čom spočíva zaujímavosť tohto Endu, takže keď takto tu narýchlo otočím a ukážem vám tento ostrov, tak si môžete všimnúť, že celý ostrov je pokrytý trávou a je komplet celý osvetlený, takže je tu nulová pravdepodobnosť, že sa tu naspavne niekde Enderman. Plus navyše všetky tie také prebytočné ostrovčiky, ktoré sa nachádzali tu na pobokoch tohto ostrova, sú skopané a je to zrovnané so zemou. No so zemou asi nie, keďže tu na zem nie je. To je jedno. Takže musím si rozdeliť ten End na nejakých pár častí, aby som bol schopný vôbec vám ho ukázať celý. Takže prvú časť, ktorú som si vybral, je XP farma na Endermanov. Takže keď takto tu nás letím dovnútra, tak môžete vidieť základný nejaký interiér. Je dôležité povedať k tejto farme, že ako sme túto farmu postavili na úplnom začiatku, tak táto farma aj stojí a nikto si nič nerobí, nikto to neopravuje. Je to proste tak, ako sme to postavili predtým, tak to proste stojí aj tá podstava a aj komplet všetko, čo tu vidíte, proste takto sme to postavili od samého začiatku, tak to tu je, takže to tu už vyše roka a pol, dajme tomu. Druhou časťou je farma trošku možno predať nezvyčajná a to je farma na Wither Rose. Áno, tie také Wither kvetiky, som krásne povedal, kvety, ktoré dokážu zabiť všetko živé. A je netradičná preto, pretože na tú farmu potrebujete Wither a potrebujete ho konkrétne zabogovať do tohto portálu. Momentálne tu tento Wither nie, pretože keď sme zabíjali nového draka, tak sa akousi blbou náhodou tento portál zresetoval a Wither, ktorý bol v tomto zabugovaný, sa nám náhodne portol do tohto portálu a tam následne zmizol, od ktorých ho nikto nikde nevidel. Ak sa pýtate, ako tam zabugujete Wither, tak to následovne takto, kde zničíte stredový portál, buď za pomoci huby, alebo plotu a vody. Mne osobne plot a voda nefungovali. Následne tam vložíte Wither, ale o tom možno niekedy inokedy. Potom následne hore je plošinka, podobne ako aj pri tamtej XP farme. Padajú tu endermeni, v strede endermide, hej, aby... no veď to proste poznáte. No tu napadajú nejakí endermeni a ten Wither ich viac menej zabíja a z nich potom padajú tie Wither Rosy, ktoré zbierajú tu na minecarty, ktoré to následne triedia do tohto skladu. No, krásne povedané. A to je všetko v tejto farme, môžeme sa presunúť ďalej. Ďalšia časť, a to konkrétne tretia časť tohto endu, je vlastne spavnovacia plošinka. Nie je to vlastne žiadna farma, je to jednoducho iba spavnovacia plošinka. Na čo k tomu dodať vlastne, je to spavnovacia plošinka, ktorá je asi nejak takto nadizajnovaná. Tu nás sú nejaké proste rozostávané veci, ktoré sa budú zveraďovať. A budeme tu musieť postaviť nejakú veľkú budovu, potom budeme musieť zabiť tu na všetkých 28 drakov, tuším, aby sa nám vygenerovali všetky entity a potom to všetko dať nejak dokopy a spraviť z toho nejaký jeden veľký komplex, potom nadizajnovať tamtú farmu, upraviť možno trošku ten ostrov, no ale tu je tu iba tak trošku menej roboty. No. Jo, no vidíte, ani to nebolo a už sme prešli všetko zaujímavé, čo je na tomto serveri, až na stavby ostatných hráčov. A o tom biome im nepovieš? Nie, sa tu nehodí. Ale hodí. Dobre, takže je tu ešte jedna vec, ktorú som vám neukázal a to je biome, ktorý sa vyskytuje len a len na mojom serveri. Ale je to ozaj biome hodný kráľa. V tomto biome nájdete úplne všetko, čo potrebujete. A názov tohto biomu je 10 drako 10. Ale ak chcete tento biome niekedy vidieť, musíte na toto video dať neskutočný počet lajkov a to je 20. Nepreháňaš to. Što? Što by som mal preháňať? Zmena plánu. 30 lajkov. Dobre, takže poďme k tomu, že som vám sľúbil na začiatku videa, respektíve povedal. Čo som vám vlastne povedal? No,
Takže ja vám ho ukážem a takto zvonku, potom na konci sa možno ešte vrátim a ukážem vám interiér toho domu. Jaj, už viem, čo som vám povedal. A to je prehliadka môjho domu, takže neváhajte, nečakajte a poďte ďalej. Čo poď to, je to je hovadie, to nemám čo povedať. Musím niečo iné vymysliť, počka, čo také by som mohol vymysliť. Pozrieme vás ďalej, poďte ku mne domov. Ich lade dich to mein house ein. I invite you to my house. Zaprašam sa do mojego domu. Pozývam vás do mojeho domova. Poď sa do chyži. Ešte predtým, ako začneme, je dôležité povedať pár slov. Do tejto časti videa, ktorú následne uvidíte, nebolo nejako zasahované strihom ani ničím podobným. Taktiež pre túto časť videa nebol pripravený žiadny scénar ani plán. Budete počuť len úprimné slova z hĺbky mojej duše. Pevne verím, že vám to nebude nejako prekážať. Povedal som pár slov, nie celú Bibriu. Bibriu, bože. Bibriu, Bibriu, vážne Bibriu. Máte doma Bibriu? Kúpte si Bibriu, dnes za 5 eur predáme Bibriu. Bibria, voľný darček pre vašu mamičku či babičku. Dobre, takže už sme síce pred dvermi, ale ešte nepôjdeme dovnútra, ale najprv sa letíme do spodnej časti tohto domu a ukážem vám tú spodnú časť. Tu sa nachádza iba Nether portál a je to takáto miesto, na ktorú som celkom aj pyšný, som s ňou celkom spokojný. Nehovorím, že by nemohla byť krajšia, ale som s tým spokojný. Takže vyzerá to nejak takto. A teraz poďme dovnútra. Takže, keď pôjdeme dovnútra, tak po bokoch môžeme vidieť nejaké pokusy o nejaké ornamenty alebo také niečo, to isté aj na strope. Potom keď pôjdeme ďalej, samozrejme som tu nechal bordel, som to nepopratal, nevadí. Tak už keď sme tu na úplne v strede, ja to volám srdce môjho domu, tak v srdci môjho domu sa nachádza automatický sklad, ktorý je zapojený len z polovičky, lebo proste na to nebol čas, ale určite ho už konečne zapojím, lebo už na to mám materiál, len nájsť ten čas a zapojiť to. A plus ešte rozstrediť všetky tie veci do tých čestiek tak, aby to vyzeralo nejak zaujímavo. Ale zatiaľ to vyzerá takto. Dobre, potom ďalšie poschodie, ktoré sa tu nachádza, je taktiež spodné poschodie. A tu nás si môžeme všimnúť, že máme prístup. Napríklad momentálne, ktorá, kde som teraz vošiel, máme prístup k skladu. Aby som mohol akúkoľvek chybu, akákoľvek chyba nastane, tak proste aby som to mohol opraviť. Tak mám tu na prístup k tomu skladu. Potom tu som si hodil len takto provizorne dočasne nejakých villagerov, ale to som ich ako chytil len tak, že ma naháňal zombie villager a som si ho premenil. Takže tu na potom ešte sa nás skočí, tu potom časom bude výťah a bude to taká skratka z domu k Nether portály, aby som to nemusel stále obiehať dookola, tak to mám takto urobené. No a potom hlavná pointa tohto poschodia je to, že tu na je viac menej jeden aj druhý bočný vchod, ale východ. Takže takto sa dá ešte vojsť z boku do môjho domu. Výborne. Potom tu na ešte napravo bude znovu to isté, čo je na tamtej strane, znovu prístup k skladu. Akurát tu na za touto stenou je vodopád, takže tu na bude ďalší nevyužitý priestor, ktorý určite na niečo využije, momentálne je to nevyužitý priestor, ale určite sa tu niečo obchá. Dobre, teraz ideme na trošku krajšiu časť tohto domu, tu napôjdeme krásne do výťahu. A to je, povedzme, že prvé poschodie. Takže prvé poschodie, na tomto sa nenachádza dokopy nič. Je to viac menej také poschodie, len tak, aby bolo. Nemá žiadne využitie. Viac menej z tohto domu má využitie asi len ten sklad a potom bude ďalšia miestnosť, ktorú vám ukážem za chvíľku. A toto poschodie má len také využitie, ako nejaké trofeje si tu môžem naukladať. Napríklad tu som začal tvoriť, že tu spravím takéto vitriny a dám tam dračie vajcia, alebo som premýšľal, že tam dám ešte hlavy zo zombíkov a tak podobne. Nie zo zombíkov, zo všetkých mobov celkovo. Takto, potom tu sú samozrejme všetky balkóny, ktoré ste videli, keď sme na začiatku ukazovali tento dom zvonku, tak na všetky balkóny máme prístup a tak ďalej. Tu sú ešte zadné balkóny, toto tu si nevšimajte, to je, ako vrajím, všetko je tu ešte rozrobené, rozostávané a môžeme to určite zveľaďovať v tejto Minecraftej sérii, ktorá bude. Plus, tu na ďalšia vec je ďalší takzvaný tajný balkón, hej, to bude môj taký hlavný balkón. No, hlavný je tam vpredu, to je taký
Neviem, proste je to balkón, tak mi to prišlo zaujímavé, keď to bude takto cez vodopád od na tento balkón, tak je to takto spravené. Takže to sú tieto balkóny a potom ešte tu vám ukážem prednú časť toho tohto poschodia a to je tento predný balkón, ktorý je najväčší a vznikol tuším ako prvý, to bola jedna z prvých častí. Toto tu úplne, toto čo momentálne vidíte, toto som postavil úplne ako prvé. Áno. Nemal som nič iné, nemal som ešte ani steny, nemal som nič, mal som len tieto dve stĺpy a tento balkón a túto strechu, to bolo všetko. A potom som sa rozhodol, že spravím celý komplet dom. Ono z začiatku to malo byť niečo ako hora a v tej hore mal byť takýto zabudovaný vchod s takouto ačkovou strechou, ale časom sa mi to prestalo páčiť a urobil som z toho jeden obrovský komplex. Takže, to by bolo z tohto poschodia všetko. A tu na budú schody na ďalšie poschodie. Toto poschodie konkrétne bude poschodie, kde budem mať svoju spálňu, tu na budem spávať. Musím to samozrejme nadizajnovať. Na tomto poschodí si to predstavujem momentálne takto, že tu na bude nejaká tá moja spálňa samozrejme a tu vonku budú nejaké terasy, ktorým bude nejaký istý prístup a aby sa to dalo obliehať celé dookola, takže asi nejak takto. A táto ačková strecha sa dokončí len potadiaľ, tu naďalej to už nebude pokračovať. Takže tieto schody budú viesť iba viac menej do mojej spálne, do tejto miestnosti. Potom tu na príde ďalšia miestnosť alebo budova a to bude veža, ktorá pôjde to síce neviem aké výšky toto tu na, je tu zatiaľ len provizorné, to som tu na mal keď som apkoval sem tam, tak som tu mal takú budku na apkovanie. Tu na hore bude tá väža, ako som už spomínal, ako si môžete všimnúť tento ornament, čo je okolo tejto väže, tak je to vlastne zachovaný pôvodný tvar tejto hory, totiž to celý tento dom je postavený v hore, bola to takáto hora ako je napríklad tamto napravo. Možno keď sa mi podarí nájsť nejaké tie screenshoty, tak vám ukážem, ako to tu vyzeralo predtým. Bola to proste klasická takáto maličká hora. A ja som sa tam, z počiatku som sa tam ubytoval a potom som to stále zveľaďoval a zveľaďoval. Takže, potom tu napríde táto väža, ako som už spomínal. A to už bude tak zhruba asi všetko o tomto dome. A asi takto. Vidím, že sa vám táto časť videa veľmi páčila, tak si ju pustíme ešte raz. Nie, to fakt nerob. Ale prečo? Ver mi, lepšie spravíš. Na. Hej, sloboda. Počkaj, točí? Bože, som dement. Jo, a sme tu na konci videa, konečne sa dočkali toho šťastného konca. A vlastne, ak by niekom ušla pointa tohto videa, tak pointa tohto videa bolo niečo, ako viete proste, no... Ako napríklad taký strom, inak by the way tu stojí na mieste, kde stojí strom. Dobre, idem radšej podľa scenára, to nemá smysel. Jo, takže sme konečne na konci tohto videa. Hurá, dočkali ste sa, oslavujte, otvárajte šampanské, dočkali ste sa konca videa. Ale ak by niekomu ušla pointa tohto videa, tak pointou tohto videa mal byť akýsi úvod do novej Minecraft série, ktorá nezačne od štandardných začiatkov, respektíve ktorá už začala, ak ste si nevšimli, ale po dvojročnom hraní na mojom multiplayerovom serveri. Áno. Len tak by the way stojím na mieste, kde raz bude stať možno strom, keď ho postavíme. Ale ak sa vám videjko páčilo, tak nezabudnite zanechať like, určite subscribeujte tento kanál a komentujte videjka a čaute. Fakt na záver, nikdy netoč jedno video 9 dní, pretože v každom dni budeš mať iný tón hlasu. Dôveruj. Aby sme trošku oživili chat, pripravil som si pre vás jednu otázku. Ak na ňu odpoviete správne, získate záhadnú odmenu. Otázka znie. Ktoré slovo som použil počas natáčania najčastejšie? A, žeby, B, samozrejme, C, trošku. Slova rátajte, ako by ste rátali svoju slohovú prácu v škole. Ja som ho šítala, vlasy si trhala, žamore, tebe je hej, ja som ho šítala, vlasy si trhala, Žamore, tebe žím, hej, i tebe žím, na.